Sláva Bohu, sláva Bohu. Môžeme si sadnúť, nech vás Boh požehná. Práve tento verš z knihy Jozú, ja a môj dom, budeme slúžiť Pánovi. Pred 22 rokmi, keď som ešte pracoval na colnici ako colný deklarant, tento veršik som mal ako nálepku na svojej pečiatke a každý, kto sa stretol s mojou pečiatkou, či colníci, či šoféri, či ja neviem kto, každý skúmal, čo je to za verš. Ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi a ja som rád, že Boh je tak dobrý a milostivý, keď sa obzriem späť, že môžeme slúžiť Hospodinovi. Boh je dobrý. Takže ja chcem poďakovať za veci, ktoré sú za nami aj uplynulý týždeň. Chcem všetkým vám poďakovať, bratia, sestry, za modlitby, za Tobiaska. Dnes je tu so mnou, už aj minulý týždeň bol. Naozaj, ďaká Bohu, že sa má lepšie, už zdravo vystraja, čo je známka toho, že je to dobré. Prešli sme si takým udolím cez zápal mozgových blán. Niekto je všetko zapečatené a uzavreté a nech sa má dobre. Takže to je prvé poďakovanie. Druhé poďakovanie moje súkromné je, minulý týždeň sme s manželkou mali 25. výročie a hovorím štvrťstoročie v manželstve. Tiež chcem za neho poďakovať aj pred cirkvou. Boh je dobrý. Boh je dobrý. Takže som veľmi vďačný Pánovi, že nás živí, síti, zabezpečuje, stará sa o nás, vedie a že môžeme byť jeho deti a môžeme mu aj slúžiť. Takže dnes los padol na mňa, aby som priniesol Božie slovo a vieme, že celé leto, júl a august, sa nazvali sme to Pavlové rady pre požehnaný život z prvého listu Tesaloničanom 5. kapitola. Je tam 8 rád, 8 inštrukcií, 8 na každú nedeľu v lete, 4 júlové a 4 augustové, čím chceme mať tú sériu, aby sme boli v tom toku týchto rád, aby sme si ich pamätali a čo nám Božie slovo cez tieto rady chce povedať. Takže prečítame si tento text, 1. Tesaloničanom, 5. kapitola, od 15. do 22. verša. Hľadte, aby sa nikto nikomu neodplácal zlým za zlé, ale vždy sa usilujte o dobro medzi sebou i voči všetkým. Ustavične sa radujte, neprestajne sa modlite, za všetko vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa v Kristovi Ježišovi. Ducha neuhášajte, proroctvami nepohrdajte, ale všetko skúmajte, dobrého sa držte, chráňte sa zlá v akejkoľvek podobe. Takže tá prvá júlová nedeľa, krátka rekapitulácia bola, že usilujte sa vždycky o dobro medzi sebou. Je to naša snaha. Máme tam urobiť všetko, vždy sa máme usilovať. Máme byť nastavení ako keby v takom strehu, kde sa dá urobiť dobre, kde môžeme urobiť dobre. Čiže dobrým máme premáhať zlo a učiť sa v tomto svete, ktorý Biblia hovorí, že je skazený a prevratený, aby sme svietili a dávali dobré veci, dobré veci. Druhá nedeľa bola o tom, že je to o radosti a zase tam je to absolutistické slovo ustavične. Stále, stále buď na pozore a v strehu, v zdrahom strehu, aby si si kontroloval. Raduješ sa? Raduješ sa, že si spasený? Raduješ sa, že tvoje meno je napísané v knihe života? Raduješ sa z Pána? Raduješ sa, že Boh ti dáva svoju milosť? Raduješ sa? Máš ten indikátor v svojom srdci radosti? Je radosť Hospodinová v tvojom živote, alebo ona má byť tvojou silou? Má byť tvojou hnacou silou, že sa tešíš a raduješ. To ti má dávať na každý deň ten štart. Ak nie, tu je inštrukcia, máme na tom pracovať. Máme sa za to modliť a máme to získavať. Tretia vec, zase tam je to absolutistické slovičko, je neprestajne sa modlite. Opäť to je stále. Nepretržite, buď napojený na modlitbu od rána do večera, keď ideš spať. Možno, že aj v sne sa môžeš modliť. Alebo to modlitba v duchu, modlitba v jazykoch, aby si sa mohol modliť a byť v tom modlitebnom prúde. Lebo Božia vôľa je, aby sme rástli v modlitbe. Aby to nebolo tak, že sa pomodlíš len 5 minút pri obede. Ale aby si rástol v modlitbe a v duchu. Aby si bol v tom toku modlitby.
Počuli sme ďalšiu nedeľu, ďalšiu inštrukciu je za všetko vzdávajte vďaku. Zase je tam absolútne slovičko za všetko. Je tam, že je potrebné, aby si kultivoval vďačnosť v svojom srdci. Aby si sa staralo vďačnosť. My vidíme, keď, poviem možno Tobiasko, keď začne v niečom reptať, hundrať, alebo niečo, ako ho musíme dvíhať, buď za to vďačný. Buď vďačný. Poďakujeme za to. Buď za to vďačný. Učiť sa byť zase v mode vďaky. Ako je dôležité byť vďačný aj v dnešnej dobe. Potom sme počuli minulý týždeň úžasné posolstvo, ako je dôležité ducha neuhášať. Ako je dôležité ducha neuhášať. Biblia hovorí, aby sme boli duchom vrúci. Vrúci to je niečo, čo buble, to je niečo, čo vrie. A všetci z nás máme tendenciu, všetci ľudia, kresťania, máme tendenciu zvlažnievať. Byť vrúci a byť na tom vare, na tom plyne Ducha Svätého, to je naša úloha, zase to je ten náš byť v strehu. Dávať pozor na to, že či sa doplňame Duchom Božím, že či sa zapaluje v nás a ožíva Duch Boží, alebo upadáme, chladneme, vlažneme. Nebezpečenstvo vlažnosti poznáme v Biblii, kde Biblia hovorí, že čo Boh urobí s vlažným. Vlažného vypluje z úst. A my nechceme byť vyplutí. My nechceme byť vyplutí z Božích úst, ale preto je to inštrukcia veľmi postavená, laťka vysoko, aby sme dávali pozor, že máme ducha neuhášať a máme byť na tom plyne, na tom ohni Božom zapalovaní. Dnes bude šiesta inštrukcia a ja by som mal dnes hovoriť verš 20, proroctvami nepohrdajte. Táto inštrukcia išla do zboru Tesaloničanom, alebo Solunčanom, Tesaloniky a Solun, to je to isté. Išla tam, pretože zbor kresťania v Tesalonike tam mali tieto rezervy a nejak proroctvami, darom proroctva a vecami, ktoré boli hovorené, nejako pohrdali, nejak to zľahčili. Takže ja by som dnes chcel hovoriť prvý bod o pohrdaní, druhý bod o proroctve a tretí bod o proroctvami nepohrdajte. Takže pozrieme sa na pohrdanie. Slovičko pohrdať sú synonymá tohto slova v Biblii aj preklady slovička ako opovrhovať. Pohrdať znamená znevažovať, mať odmietavý postoj, niekedy ten postoj odmietavý je povýšenecký, je tam pýcha. Niekedy ten odmietavý postoj je súdiaci, že súdime a odsudzujeme nezdravo. Niekedy v tom pohrdaní je nevera, že neveriacky odsudzuješ. A toto slovičko pohrdanie a je veľmi často celou Bibliou v negatívnom slova zmysle hovorené veľmi veľakrát. Ty a ja ako kresťan je aj pozitívne slovo, tohto, pozitívny zmysel tohto slova, pohrdania. Čím ty a ja máme pohrdať? Biblia nás učí, že máme pohrdať podlom, prevratenosťou. Máš pohrdnúť možno ponukou pokušenia, hriechu, máš pohrdnúť. Máš pohrdnúť, Biblia hovorí, ziskom z úplatného daru. Keby niekto ti chcel dávať úplatok a kriviť to, Biblia hovorí pre teba a pre mňa, že máš tým pohrdnúť. Čiže je aj zdravé pohrdanie, ale dnes sa budeme venovať tomu, kde upadáme a kde kresťania padajú do pasci toho zlého pohrdania. Takže pár oblastí pohrdania. Prvé, asi najdôležitejšie, je pohrdanie samotným Bohom. Povieš si, ja som kresťan, ja ho ctím, veď ja som ho teraz chválil, ja počúvam teraz Božie slovo, ja si čítam Bibliu, ja možno som zapojený v nejakom služiacom týme, ale vieš o tom, že aj ty a ja, nedávajúc pozor, môžeš padnúť do toho, že pohrdáš živým Bohom. Pozrieme si Genesis 14:11 a tam Biblia hovorí, a Hospodin riekol Mojžišovi,
až dokedy ma bude popudzovať tento ľud pohrdajúc mnou? Až dokedy mi nebudú veriť pre všetky tie znamenia, ktoré som učinil medzi nimi? To bol Boží ľud. To bol Boží ľud, ktorý zažil veľké divy, veľké znamenia, veľké zázraky, mal svedectvá s Bohom, videl v noci ohnivý stĺp, videl cez deň oblakový stĺp, počul veľakrát, ako Boh hovoril, zažil vodu zo skaly na púšti, zažil zázračnú mannu, nebeský chlieb, ktorý jedli na púšti, zažil prepelice meso na púšti, kde skoro dvojmiliónový národ mohol jesť dosyta meso. Zažili úžasné veci, ešte predtým 10 rán na Egypt a videl, ako Boh súdi egyptských bohov s malým b. Ako súdi celý Egypt. Videli všetky tieto rany a zrazu vidíme verš, že Boh hovorí Mojžišovi, dokedy? To nie je raz, to nie je druhýkrát, že popudzujú Boží ľud Boha k hnevu, ale popudzujú ho tak, že pohrdajú Bohom. Pohrdajú tým, že mu neveria, že mu nedôverujú. Stále vidiac to všetko, stále sa chcú vrácať do pomyselných istvot Egypta, kde majú inú stravu, kde si zvykli na por, cibuľu, cesnak, melóny, ryby, ktoré písmo spomína. A chcú sa vrátiť do týchto istvot, aj keď do otroctva. A Bohom, ktorý ich vyvádza a oslobodzuje, pohrdajú. V Novom zákone, Evanjelium Jána 12:48, Pán Ježiš hovorí, kto mnou pohrdá a neprijíma moje slova, má svojho sudcu, to slovo, ktoré som hovoril, bude ho súdiť v posledný deň. Pán Ježiš hovorí, že kto mnou pohrdá, bude mať raz problém. Bude mať raz veľmi veľký problém. Možno na nejaký čas mu to prejde na zemi, ale raz príde čas, že slovo Božie, ktoré odmietli a ktoré pohrdli Pánom Ježišom, to slovo ich bude súdiť. Druhá oblasť, aby som to mohol zrýchliť alebo ísť viac ku problematike pohrdania, je pohrdanie samotným Božím slovom. Biblia hovorí kopec veršov na túto tému. Ja som vyťahol len dva verše. Príslovie 13:13. Ten, kto pohrdá slovom Božím, škodí sám sebe, ale tomu, kto sa bojí prikázania, bude odplatený, alebo bude odmenený. Ten, kto má bázeň pred Božím slovom, bude odmenený. Kto pohrdá slovom Božím, škodí sám sebe. Tá škoda je aj tu na dočasná na tomto svete, ale tá večná škoda bude vo večnosti. Takže chcem nás povzbudiť, aby Božie slovo, ktoré možno si čítaš doma, alebo ktoré počuješ skazateľne, alebo ktorému nerozumieš, teraz sa vrátili mladí z Prahy a náš Oliver tiež medzi nimi, vidím ho, študuje list Rímanom. Kde sa to v ňom zobralo? Rímanom je možno jeden z najťažších teologických listov. Číta si verš 5-krát, 6-krát, aby mu porozumel. Niečo sa ma opýta, niečo mu viem odpovedať, niečo takto skúmame. Chcem povedať, že keď nerozumieš niečomu z Božieho slova, nepohorši sa alebo nepohrdni Božím slovom. Mladým na mládeži pred rokmi sme stále dávali radu. Božie slovo sa číta tak, ako sa je ryba. Kosť, ktorej nerozumieš, daj nabok. Možno raz príde čas, že už budeš vytrenovaný a niektorú aj kosť zješ. Ale chcem ti povedať, aby si nikdy sa nepohoršil a nepohrdol Božím slovom, aj keď by bolo tvrdé. Vieme, ako tí učeníci, iní ako tí 12, sa pohoršili na slovách Pána Ježiša, pohrdli a povedali, tvoja reč je tvrdá. Tvoje slovo je tvrdé. Otočili sa na opätku a odišli preč od Ježiša. Apoštol Peter zachránil celú situáciu pri 12 učeníkoch, lebo Ježiš sa ho pýta, aj vy chcete odísť? Aj vy ma chcete opustiť? Keby ti Pán Ježiš dal otázku tebe a mne,
Aj ty ma chceš opustiť. Už chceš prestať chodiť do cirkvi. Už chceš odísť od Božieho slova. On neprosíkal a nežobronil, ostaň alebo buď tu. Ale Peter, zachraňujú celú situáciu, povedal: Pane Ježišu, Pane, kam by sme šli, veď ty máš slova večného života. Peter ako keby povedal, áno, tie slova boli tvrdé. Boli. Ale máš slova večného života, my chceme zostať pri tebe. Aj ty maj tento postoj. A keď nebudeš rozumieť niekedy Božiemu slovu, ktoré čítáš, aby si nikdy nepohrdol Božím slovom. Žalm 106, 24, Biblia hovorí zase o Izraelitoch na pušti, pohrdli vytuženou krajinou, neverili jeho slovu. Pohrdli neverou. Keď neveríš, tak buď radšej úprimný k Bohu a povedz mu to v modlitbe osobné a povedz mu Bohu úprimne: Bože, pre mňa je to ťažké sústo, ja tomu neviem uveriť. Ja ti dávam na tacke aj moju neveru. Tak ako ten muž povedal: Pane, pomôž mojej nevere. Priznal svoju neveru. Ale nepohrdni Božím slovom tak, že sa nad ním povýšiš, že ho sfúkneš, že ho znevážiš, že ho pošliapeš, alebo že mu dáš tak neveru, že to budeš dávať ďalším. Ak máš neveru, pracuj s tou neverou a príď s neverou k Bohu. A Boh ti chce dať dôkazy svojej milosti a lásky a chce ťa vybrať z tejto nevery a chce, aby sme mohli byť ľuďmi viery. Tretia oblasť, pohrdanie Božími služobníkmi. My vieme, že Boží služobníci nie sú dokonalí ani perfektní. Boží služobníci majú tiež svoje chyby a svoje nedostatky. Ale pohrdanie Božími služobníkmi Biblia často spomína. A je tam verš napríklad Lukáš 10:16 a Pán Ježiš hovorí: Kto vás počúva, mňa počúva, hovorí Ježiš. Kto vami pohrdá, mnou pohrdá. Kto pohrdá mnou, pohrdá tým, ktorý ma poslal. My vieme zľahčiť alebo pohrdnúť Božími služobníkmi a kontext písma hovorí, že koľkokoľvek raz izraelský ľud začal pohrdať Mojžišom, tak Boh to povedal vzťahovačne: Nie tebou pohrdajú, mnou pohrdajú. Ja som si ťa vyvolil, ja som ťa tam postavil, ja rátam aj s tvojimi chybami, aj s tvojimi nedostatkami, ale keď budú reptať a pohrdať tebou, tak Boh hovorí, pohrdajú mnou. Čiže tiež buďme múdri voči Božím služobníkom. Jasné, že to nie je božská úcta a gloriola na hlave, ale písmo hovorí, že ten, kto vám slúži slovom, ten má mať dvojakú česť. Má tam byť nejaká úcta. Má tam byť nejaká vďačnosť. Čiže Božími služobníkmi je tiež nebezpečenstvo pohrdať. Štvrtá oblasť je pohrdanie rodičmi, otcom a mamou. Už prikázanie prvé, ktoré je so zasľúbením, je áno, jedno z tých desiatich, cti otca svoju i matku svoju, svojho i matku svoju, aby sa ti dobre vodilo na zemi, aby si dlho žil na zemi. Proste je tam zasľúbenie v tom prikázaní, aby tam bolo aj to zasľúbenie, že sa máš dobre. Je tam úcta a nepohrdanie. Čo hovorí Biblia, keď pohrdame, alebo mladí pohrdajú svojimi rodičmi. Je tam verš, za všetky som vybral jeden, príslovie 15:20, múdry syn robí radosť otcovi, no hlupý človek pohrdá matkou. Je aj tvrdší verš v Biblii o pohrdaní rodičmi. Písmo hovorí v knihe prísloví, že ten, kto pohrdá svojou mamou a svojim otcom, potoční havrani vykľujú jeho oči. Ako keby oslepli. Takže buďme opatrní aj voči rodičom, ak by si s nimi niečom nesúhlasil, akých máš, takých máš, aby si vedel možno im žehnať, aby si vedel dať milosrdenstvo, milosť voči rodičom a určite úctu. Ďalšia oblasť pohrdania je pohrdanie voči blížnym alebo v cirkvi voči bratom a sestrám. Poviem príklad, príslovie 14:21,
je o blížnych, tam je kto svojim blížnym pohrdá, hreší. Kým ten, čo má súcit s biednými, je blážený alebo blahoslavený. Keď pohrdáš svojim blížnym, blížny nemusí byť veriaci. Blížny je z každý, kto je v okolí tvojom. Tvoj kolega, sused, koho stretneš v obchode, to je tvoj blížny. Ale keď ním budeš pohrdať, dokonca aj bezdomovec, ktorého stretneš, alebo niekto, kto je špinavý, otrhaný, niekde zapachajúci, môžeš mať v ňom nejaký iný odstup, že ale nesmieš pohrdnúť. Nesmieš sa povyšovať v pyche na toho človeka. Stráž si srdce, kto pohrdá blížným, hreší. Voči bratom a sestrám verš je Rímanom 14:12. A ty prečo, že súdiš svojho brata? Alebo aj ty prečo pohrdáš svojim bratom? Lebo sa všetci postavíme pred súdnu stolicu Kristovu. Toto je verš do cirkvi, to je verš do tela Kristovho pre veriacich. V cirkvi vieme pohrdať jeden druhým. Tiež sa vieme možno povýšiť. Možno je tam nejaká, môže tam byť skrytá pýcha. Môže byť niečo, čím dávaš najavo, že ty vieš lepšie alebo si viac ako ten druhý. A už schádzaš z cesty, už je to nebezpečenstvo. Ďalšia oblasť pohrdania je, Biblia veľa hovorí o pohrdaní výchovou, kázňou alebo Božou radou. Dnes je kázané Božie slovo. A ty môžeš tým pohrdnúť. Povedať, ja to všetko už poznám. Ja som to už počul 100-krát. Môžeš mať postoj, že ja to nepotrebujem. Už je tam pohrdanie. Písmo hovorí tiež jeden z mnoha veršov na túto tému, príslovie 15:5. A tam sa píše, blázon pohrda otcovou výchovou, kto však prijíma pokarhanie, koná rozumne. Pavol píše, že výchova aj rodičov sa nám zdá niekedy nepríjemná sa nám zdala, keď sme boli malí. Ale potom ju chváli, hovorí, bolo nám to na dobré. Nás centrovali, nás vychovávali najlepšie, ak vedeli. Možno tam bola prísnosť, možno tam bola tvrdá ruka niekedy, ale proste nás ochránili od mnohého. Robili to najlepšie, ako vedeli. Jasne, že urobili chyby. Aj my ju robíme. Iný verš, príslovie 1:7. Bázeň pred Hospodinom je začiatkom poznania, múdrosťou a výchovou len blázni pohrdajú. Bratia, sestry, výchovou, Božou radou, niekto, keď ti niekto povie radu, jasne, že ju máš skúmať a rozsudzovať, nemusíš ju zhltnúť ako s navijakom, navnadu, ale nikdy tým nepohrdni. Biblia hovorí o mnohých iných pohrdaniach, kde vieme padnúť do pasce a vieme si nestrážiť srdce. Ezau pohrdol prvorodenstvom. Čo to je za verš? Izakov syn Ezau bol prvorodený z dvojčiek a písmo hovorí, že pohrdol prvorodenstvom. Neuvedomil si, že v prvorodenstve bolo plno zasľúbení, výhod, bolo tam veľa vtlačené od Boha, zapečatené a on to vymenil za misu šošovice, pohrdol. Jakob, chceš moje prvorodenstvo? Tu ho máš, buď ty prvorodený, čo ja s ním urobím? Aj tak idem zomrieť od hladu. Daj mi tú misu šošovice. Pohrdneš Božími vecami. Biblia hovorí ďalej, že Goliáš pohrdol Dávidom, keď išiel s prakom a s 5 kameňmi v kapse voči Goliášovi. To koho ste poslali? Prašivého psa? Chlapčeka? Mladého? Pavol píše Timoteovi, nech nikto nepohrda tvojou mladosťou. Si mladý služobník, ale nenechaj sebou pohrdať. Služ Bohu najlepšie, ako vieš. A ho vyučoval v tej mladosti. Sme radi, keď povstáva mladá generácia, aby slúžila v našom zbore. Nepohrdajme nimi aj ich chybami. Ja som rád, že môže mladá kapela nový slúžiť, že môžu, nech sú ďalší, novší služobníci povstávajú v službe slova, nech povstávajú v rôznych služobnostiach. Písmo hovorí, že Herodes pohrdol Ježišom.
Pilát ho poslal ku Herodesovi, on sa mu naposmieval, dal mu šaty, zosmiešoval Ježiša, robil z neho bábku a tam je napísané, Herodes pohrdol Ježišom a poslal ho naspäť ku Pilatovi. Dávajme si pozor na postoj pohrdania. Je to veľmi, veľmi nebezpečné. A nakoniec, to je tá téma, bod číslo 2, nepohrdajte proroctvami. Nepohrdajte proroctvami. Takže čo je to proroctvo? Hebrejský výraz, keď vieme, že starý zákon bol písaný pôvodne originálne v hebrejčine, tak hebrejský výraz pre slovo prorokovať je ľahko tiecť, vytekať. To slovo hebrejské v sebe obsahuje myšlienku bublať ako fontána. Rinuť von. Vytrisknúť. To je koreň slova, hebrejského slova pre proroctvo. Keď proroci v starom zákone, Jeremiáš, myslím, že to hovorí, a hovorí, ja už nemôžem udržať, ja to už nemôžem udržať. Chcel som mlčať, nechcel som prorokovať, nechcel som, ale Boh mi dáva, a už to išlo, a už to bublalo. Pustil som to. A začal prorokovať, nechcel, lebo vedel, že má hovoriť tvrdé veci Božie. Aj proti Izraelu, aj proti tvrdej šíji, proti tvrdohlavosti a spupnosti. A on nakoniec to dal a bol za to daný do väzenia. Nová zmluva je napísaná v gréčtine a grécke slovo prorokovať znamená hovoriť za iného. Byť hovorcom inému, čiže prorokovať znamená hovoriť za Boha, hovoriť v jeho mene. Vieme, že Mojžiš mal hovorcu, bol to Áron, on bol výrečnejší. Bože slovo hovorí Mojžišovi, Mojžiš, ty budeš Áronovi Bohom s malým B, ja tebe budem hovoriť, ale ty budeš ako keby jeho Bohom, ale Áron bude tým prorokom a bude tým potrubím. Čiže proroctvo v novej zmluve v gréčtine má význam hovoriť za Boha, byť jeho hovorcom. Mnoho ľudí, a možno sedíme aj tu v našom zhromaždení, si myslí, že dar proroctva je iba predpovedanie do budúcnosti. Chcem vám povedať, že áno aj, ale v novej zmluve je to vo oveľa menšej miere. Čo sa týka budúcnosti alebo predpovedania do budúcnosti, vidíme poslednú knihu Biblie, Zjavenie Jana, že ona je prorocká kniha do budúcnosti. Biblia ju nazýva, že to je prorocká kniha. Zapečať toto proroctvo. K tomu proroctvu nepridávaj nič, ani neodnímaj nič. Je to prorocká kniha. Dnes, keď sa tak jej veľmi venujeme a je na mieste sa venovať, je nebezpečenstvo pridávania k tomu niečo alebo odoberania niečo k tomu. Biblia nás o tom varuje. Takže čo je primárnou vecou novozákonného proroctva? Prečítame si prvý list Korinťanom, 14. kapitola, prvých 5 veršov. Usilujte sa o lásku, no horlivo hľadajte aj duchovné dary. Najmä však, aby ste prorokovali. Lebo kto hovorí jazykom, cudzím, darom jazykov, nehovorí ľuďom, ale Bohu. Nikto mu totiž nerozumie, mocou ducha hovorí tajomstva. Kto však prorokuje, hovorí ľuďom a tak buduje, povzbudzuje a potešuje. Kto hovorí jazykmi, buduje seba, ale ten, kto prorokuje, buduje cirkev. Chcem však, aby ste všetci hovorili jazykmi, ale ešte viac, aby ste prorokovali, lebo väčší je ten, čo prorokuje, než ten, čo hovorí jazykmi, iba ak by to aj vykladal, aby sa budovala cirkev. Tu je jadro, o ktorom hovorí apoštol Pavol do korintského zboru, hovorí, o čom je novozákonné proroctvo. Primárne
primárne jednoduchý dar prorocký, nie je predpovedanie budúcnosti, ale je to hovorenie k ľuďom. A tu si čítame, čo sa má hovoriť k ľuďom. Inšpirované cez Ducha Svätého ako proroctvo. Tri veci. Prvá vec je, máme byť hovorené ľuďom to, čo buduje. Čo ťa upevňuje, čo ťa vzdeláva. Keď niekto by prišiel osobne za tebou a povedal by, že má pre teba prorocké slovo, tak tu je kontrolka, či tieto tri oblasti to bude obnášať. Lebo cez proroctvo sa vie urobiť aj veľa chýb a v minulosti sa veľa aj znevažilo. Preto niektoré cirkvi sú veľmi opatrné voči proroctvu a radšej to odrežeme, aby sme nemali potom z toho veľa zlého. Ale biblicky, ak máme byť, tak potrebujeme správne. Budúca nedeľa bude o skúmaní a o rozsudzovaní. Máme narábať s proroctvom. Čiže prvá vec je hovorenie ľudu, hovorenie človeku alebo ľuďom, prvá vec, čo buduje. Keď ti niekto niečo povedal, ako proroctvo, zbudovalo ťa to, upevnilo ťa to, dalo ti to vzpruhu, dalo ti to nejaké posilnenie, nejakú silu, alebo ťa to ubilo, zatlačilo, alebo si z toho povalený, alebo ja už ani nechcem do tej cirkvi ísť. Ak sa niekedy stalo, že niekto povedal a prorokoval, ty máš takého a takého démona, chcem ti povedať, toto nebuduje. To odstreli takého človeka. Buďme múdri a citliví, dvakrát meraj a raz reš, ako a čo povedať. Tesaloničania pohrdali proroctvami. Možno, že mali zlé skúsenosti, ale Pavol vyzýva, proroctvami nepohrdajte. Darom proroctva nepohrdajte. Prečo? Lebo on je prioritne daný na budovanie cirkvi. Chceme, aby bola budovaná cirkev. Cez dar proroctva má byť budovaná cirkev. Takže hovorenie k ľuďom je poprvé na budovanie. Rast, posilnenie, fungovanie, stabilitu. Keď z toho cítiš, tak to je dobrá vec z tohto proroctva. Druhá vec, písmo hovorí, že hovorí sa k ľuďom na povzbudenie alebo grécky ekvivalent, niektoré preklady hovoria na napomenutie. To je to isté slovo. Napomenutie alebo povzbudzovanie v gréčtine je to isté. Povzbudilo ťa to alebo ťa to napravilo? Proroctvo ťa môže aj zabolieť, ale musí ti tam dať východisko. Musí ti tam dať východisko z tvojho stavu, ak si v hriechu. A proroctvo padá a odhaľuje ti, že si v hriechu. To proroctvo ťa nechce v tomto zdúpať. Chce ťa vytiahnuť z tohto hriechu. Chce ti dať riešenie, chce ťa povzbudiť. Poď z tohto blata von. Poď sa očistiť. To je novozákonné proroctvo. Minulý týždeň na tejto bohoslužbe sme zažili minimálne dve proroctva verejné. A to bolo cez brata Jula. Neviem, pamätáte si, ktorí ste tu boli? Budovalo nás to proroctvo. Povzbudilo aj napomenulo nás to proroctvo. Potešilo nás. Ja si myslím, že všetky tri prvky to proroctvo pri rozsudzovaní to malo. Keď padlo v závere službe cez brata Iva, druhé proroctvo a zase ku bratovi Julovi, malo to tieto prvky? Malo. A možno neviete, ale mne sa stalo tretie proroctvo na mieste. Keď som tu sedel a chválil som Pána, modlil som sa v jazykoch a zrazu jedna sestra, ktorá sedela za mnou, ma chytá za rameno a mi hovorí, Peťo, vidím, že máš na stoličke zošit a pero, daj, chcem ti napísať do zošita, mám výklad, čo si sa modlil v jazykoch. A ja hovorím s malou dušičkou, Tomáš, až doma som si to ticho prečítal. Keď som si to prečítal, písmo hovorí tomto Korinťanom, že keď niekto sa modlí v jazykoch, ale je k tomu daný aj výklad, tak to je naroveň proroctva, lebo to buduje cirkev alebo jednotlivcov. Takže bolo tam na budovanie, bolo tam na potešenie, alebo napomenutie aj na potešenie. Bratia, sestry, my máme horliť za duchovné dary.
Jasné, že treba byť opatrný. Vieme uletieť na jednu aj na druhú stranu, ale nech nám Boh dá milosť, aby sme vedeli správne to uchopiť a potrebujeme aj viacej sa modliť. A v závere mojou túžbou je, aby sme sa modlili za duchovné dary. Tretia oblasť podľa Korinťanom je, že hovorí sa ľuďom na potešenie. Tvoj duch má byť potešený a má byť tam vzniknúť nejaká radosť. Fú, bol som v zlej situácii. Možno, že jak som hovoril, bol som v hriechu. Bol som, ale Pán mi dáva svetlo, nádej a ma volá ku očisteniu. To je proroctvo novozákonné. Prioritne dar jednoduchého proroctva. V novom zákone nenájdeš formulku, tak to hovorí Pán. V starom zákone nebolo ukotvené celé slovo, bola Tóra. A proroci, keď povstávali, potrebovali povedať túto vetu na začiatku. Keď mali Božie slovo, tak to hovorí Pán. Ale išli do rizika, viete akého? Že to skúmali a v zákone Mojžišovom bolo napísané, kto by zle prorokoval v mene Pánovom a sa to nenaplní, alebo zle inač sa urobí, bude ukameňovaný. Takže my máme v tomto proroctve duchu, alebo dare proroctva rásť, ale pod vnuknutím Ducha Svätého, keď sa modlíme, častokrát to je na menšom formáte, na skupinkovom formáte, lebo Biblia hovorí, každý, keď prichádza, sa stretáva v tom malom, má niečo, má žalm, má nejaké zjavenie, má odkrytie, môže mať proroctvo, môže mať chválu. Tam, keď chválime, alebo uctievame, hľadáme Pána. Tretí bod, proroctvami nepohrdajte. Chcem dať do pozornosti postoj Márie, Ježišovej mami, matky. Keď ešte nebola tehotná, prichádza archaniel Gabriel a hovorí jej zjavenie Božie, nebeské, proroctvo nie cez človeka, cez aniela a hovorí, že počneš a porodíš syna. Ale prvý ju pozdravuje, požehnaná, alebo tam je to, ten pozdrav jej. Biblia, viete, čo hovorí? Že Mária sa zarazila, alebo sa zľakla a rozmýšľala o tom pozdrave, ktorý jej hovoril anjel. Ty, keď dostaneš nejaké proroctvo, alebo bude, alebo verejne pred cirkev padne nejaké proroctvo, môžeme sa možno zaraziť, alebo zľaknúť. Prvá naša reakcia môže byť šoková, ale druhá vec je dôležitá, že o ňom premyšľala. Čiže aj my o ňom máme premyšľať. Mária od začiatku v tomto bola úžasná, že ona vedela spracovávať, aj keď ešte veciam nerozumela. Dala nejaké otázky, ako sa to stane, veď nepozná muža. Ako? Veci. Keď Pán Ježiš sa narodil v Betleheme a udiali sa úžasné veci na betlehemských poliach, kde bolo nebo otvorené a anjeli hovoria pastierom, posolstvo Vianoc, Biblia hovorí, že pastieri prichádzajú do Betlehema, prichádzajú tam nájsť, lebo im bolo povedané, že nájdete dieťa zavinuté v plienkach a proste to vám bude znamením. Písmo hovorí v Lukáš 2, poponahľali sa a našli Máriu, Jozefa a dieťatko uložené v jasliach. Keď to uvideli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. Všetci, čo to počuli, čudovali sa tomu, čo im rozprávali pastieri, ale Mária. A teraz čo urobila Mária? Ale Mária si všetky tie slova zachovala vo svojom srdci a premyšľala o nich. Mária veľa premyšľala. Zachovala si, ona nerozumela to, čo pastieri. Ona proroctvami, ktoré prichádzajú k nej, zjavenia, odkrytie, ona im možno nerozumela, ale ich rozsudzovala, skúmala, uchovávala ich v srdci a premyšľala o nich. A posledná, tretia vec, Marína. Keď Pán Ježiš mal 12 rokov, prichádzajú s ním do Jeruzalema, kde on sa im stratí, lebo vyučuje zákonníkov a farizeov. Oni už sú na ceste naspäť do Nazaretu a Ježiša nevedia nájsť.
po neviem koľkých dňoch, dvoch dňoch, či ak sa vracajú naspäť, hľadajú ho, nájdú 12-ročného Ježiša a Ježiš im hovorí, či ste nevedeli, že sa mám zaoberať vecami môjho otca? A písmo hovorí, no oni, Jozef a Mária, nerozumeli slovu, ktoré im povedal. Vrátil sa s nimi, prišiel do Nazareta, bol im poslušný a zase aj jeho matka. Však uchovávala všetky jeho slova vo svojom srdci. Mária, veci, ktorým nerozumela, alebo dané proroctvá, dané zjavenia, odkrytia, ona všetko si ukladala do svojich šufličkov, kde časom ich spoznávala, kedy sa udejú. Brat a sestra, ak príde nejaké šokové proroctvo pre teba, pre nás, nebuďme v panike, ale urobme to, čo robila Mária. Rozmýšľajme, skúmajme, nepohoršujme, nepohrdajme proroctvom, ale buďme múdri, dajme tomu časovanie a dajme tomu ten čas na rozsudzovanie. Uzavriem poslednou vecou. Za čas proroka Elizea a kráľa Azu, to je ten križovkársky kráľ na tri, Aza alebo Asa, bol obrovský hlad. Bol tak hrozný hlad, že sa diali hrozné veci. Matky jedli svoje deti. Biblia o tom hovorí. Bol hrozný, hrozitánsky hlad. Na záhubu. Situácia hrozná. Král chcel zabiť proroka Elizea. Král chcel vyviniť niekoho za to. A zrazu Elizeus, keď hľadá Boha a hľadá slovo, prorocké slovo, Boh mu dáva úžasné prorocké slovo na ďalší deň. V ten deň hladu, oslia hlava stala 80 šeklov, predražená, celý majetok, len oslia hlava. Štvrtina nejakej miery holubieho trusu, to používali na možno prikúrenie, na zapálenie, stalo 5 šeklov, veľký peniaz. A zrazu na druhý deň prorok Elizeus prorokuje bláznivú vec. A hovorí, zajtra o takomto čase bude miera jačmennej múky za 1 šekel, miera inej hladkej múky za 1 šekel, dve miery tiež za 1 šekel, lacné, všetko zlacne a bude dostatok všetkého uprostred toho hrozného hladu. Keď to počulo knieža, pobočník kráľa Asu, pohrdol týmto proroctvom a povedal takúto vetu. Či by to bolo možné, keby Boh aj diery urobil do neba? Keby aj neviem, čo urobil, že by to bolo možné toto, čo teraz ty prorokuješ? Zrazu Elizeus sa otáča ku tomuto mužovi a hovorí, zajtra o takomto čase vidieť to uvidíš, ale jesť z toho nebudeš. A my vieme, že na druhý deň sa stal úžasný zázrak, keď nepriateľské vojska, ktoré obliehali a vyhľadovali Samariu, že zanechali obrovské koristi, jedla, plno vecí, šatstva, bohatstva a to mesto vychádza ukoristiť, všetko to ťaha do mesta a bolo tak hojno, že naozaj sa splnilo proroctvo, že keď si chceli predávať, tak len za jeden šekel každý mal dostatok a to knieža v bráne to vidí, ako davy, bola davová psychoza, ako to všetko ťahali dnu, ale zrazu dáv ho pritlačil ku brane, zašliapal ho tam v tej davovej psychoze a naplnilo sa proroctvo, že vidieť to uvidíš, ale jesť z toho nebudeš. Bratia, sestry, tá téma proroctvami nepohrdajte, je veľmi, veľmi široká. Ale ja by som chcel, aby sme mohli teraz v závere sa modliť za to, aby v našom zbore mohli povstávať zdravo dary Ducha Svätého, aby sme vedeli s nimi dobre narábať. A prečo? Aby bolo to na budovanie cirkvi. Súhlasíš so mnou? Ak chceš, môžeme sa postaviť teraz v závere tohto. A budeme, možno začiatok horlenia za duchovné dary je modlitba. Možno to nemáš nejak v srdci, že ako ja, ale písmo nás k tomu vedie a volá, aby sme horlili za duchovné dary. A aby ste čo viacerí prorokovali, aby proroctvo mohlo budovať cirkev a budovať jednotlivca.
Poďme sa za to modliť. Pozdvihni svoj hlas teraz v modlitbe a naozaj aj v tejto veci proroctiev, aby sme ako cirkev mohli porásť. Nebeský Oče, ja ti ďakujem. Ďakujem ti za to, že ty buduješ svoju cirkev, Pane, a že dávaš aj dary Ducha Svätého, Pane, ktoré fungujú, Pane. Ďakujeme ti, Pane, že prioritne, primárne sa dáva proroctvo na to, aby bolo budované, aby bolo napomínané, povzbudzované a aby bolo potešované. Pane, modlím sa za to, aby my ako cirkev sme boli budovaní. Modlím sa, Pane, aby si posielal slova, Pane, prorocké, aby boli budovaní jednotlivci, ale by budovalo budované celé telo. Ježišu, modlím sa za to, aby sme boli napravovaní, napomínaní zdravo a povzbudzovaní. A modlím sa za to, aby sme boli potešovaní, aby radosť bola v našom živote. Pane, že myslíš na nás, že vieš o nás, že súcitíš s nami, že nás vytrhuješ z mnohých našich slabostí. Pane, žehnám, Pane, zhromaždeniu cirkvi, do ktorej patríme, našej duchovnej rodine. A modlím sa za to, Pane, aby sme porastli v duchovných daroch. Ježišu Kriste, ďakujem ti, že sme mohli počuť tvoje slovo a nech to slovo vykoná to, aký je tvoj zámer. V mene Ježiš. Amen. Amen. Bratia, sestry, dáme jednu modlitbu na záver. Chcem vám žehnať v mene Pánovom a tiež v tom zmysle, čo sme počuli, aby ste odišli požehnaní a aby ste vedeli, čo s tým máte robiť. Aby ste sa pýtali Pána možno, čo s týmto posolstvom ja mám robiť. Aby ste mohli porásť aj v týchto duchovných daroch, aby na skupinkách prišlo obživenie v duchovných daroch, aby to prišlo na budovanie, potešenie a na povzbudenie. Takže kto chce prijímať Božie požehnanie, môže vystrieť svoje ruky, otvoriť sa v tomto záverečnom požehnaní. Haleluja, aby si odišiel naozaj doplnený, aby si odišiel spečatený. Nebeský Oče, tak žehnám tvojmu ľudu, Pane, žehnám tvojmu ľudu, aby odišiel, Pane, Hospodine, tak, že je plný, Pane, Hospodine, tvojho slova, aby mohol rozmýšľať nad tvojim slovom tento týždeň, aby tvoj ľud žil víťazný život tento týždeň, aby, Pane, tvoj ľud porastol, Pane, aj v hľadaní teba, v túžbe, Pane, žehnám, aby si dal túžbu do našich srdc, Pane, po tebe, živom Bohu. Pane, tak ako jelen dychti po vodných bystrinách, modlím sa za to, aby aj my sme mali túžbu piť, Pane, z tvojej vody života. Pane, modlím sa, aby dary Ducha Svätého mohli byť rozdávané Duchu Svätý tak, ako ty chceš, aby si rozdával, Pane, kto je pripravený prijať a kto je pripravený v ňom slúžiť. Pane, modlím sa, aby láska Božia vás prevádzala tento týždeň, aby ste boli doplňovaní stále cez Ducha Svätého láskou Božou. Žehnám vám, aby ste slúžili Pánovi na všetkých cestách, kde sa budete nachádzať, aby ste boli svetlom a soľou a aby naozaj si vás Boh používal, aby ste boli odvážni vydať svedectvo a aby ste naozaj boli voňou Kristovou. Žehnám vám prítomnosť, doplňanie Duchom Svätým, to účastenstvo Ducha Svätého, nech vám oživuje Božie pravdy aj počas celého týždňa, aby ste neboli možno zomdlení počasím, ale aby ste boli čerství a obživení Duchom Svätým. V mene Pána Ježiša Krista buďte požehnaní a buďte Božím požehnaním. Amen. Nech vás Boh žehná, takže som veľmi rád, že sme mohli byť pri Božom slove. Príďte, pozvite aj ďalších, na budúci týždeň budeme pokračovať v ďalšej inštrukcii letné Pavlové rady pre prázdniny. Amen.